Ľubela je obec, kde sa tradície zachovávajú presne podľa kresťanského kalendára. Každoročne sa v poslednú sobotu pred pôstom koná v miestnom kultúrnom dome ples starostu obce. Bezprostredne po jeho otvorení sme ho teda vyspovedali. Ples starostu obce, ktorý robíme každoročne, je len jednou z spoločenských podujatí, ktoré robíme na Fašiangy. No a to, že ho už robíme 12. krát, svedčí o tom, že má to zmysel a ľudia takúto zábavu vyhľadávajú. Televízia Liptov na tomto plese nechýbala a dokonca venovala do tomboli jednu z cien s originálnym názvom. Možnosť odkazu pre divákov televízie Liptov. Cenu vyhral člen hudobnej skupiny vystupujúcej na plese a tak sme mu hneď po tombole dali slovo. Takže ja by som chcel všetkých pozdraviť na Liptove. Som rád, že dneska spievam so svojou kapelou Impuls na tomto plese v Lubele a chcel by som pozdraviť všetkých na Liptove, hlavne Mikuláši, nakoľko ja som tiež rodák z Ružomberka a je to perfektná atmosféra, dúfam, že sa ľudia budú baviť aj naďalej až do samého rána. Takže ahoj, pozdravujem všetkých z Liptova a všetkých fanúšikov, aj mojich. Ples pokračoval do skorých ranných hodín a všetci účastníci sa zhodli v jednom, že plesy po dedinách sa poriadať oplatí. Z 12. plesu starostu obce Lubela pre televíziu Liptov Pavol Tomčík.